pristupne strani 1. julového čísla Hlasoľudu prinášajú i záznam zo 6. zasadnutia Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny, ktorá bola v Ložanoch. Rozhovor s podpredsedom Slovenskej akadémie vied Ľubomírom Falťanom a report z novosadskej verejnej diskusie o predbežnom návrhu rozvoja sústavy verejného informovania. Z príspevkov v rubrike Z našich osad sa čitatelia dozvedia o ďalšej podpore vojvodinským združeniam vďaka pokrajinskej vláde, tentoraz v tvare 50 počítačov, o náplni a problémoch v práci a obecnej komunálnej inšpektorky v Plandišti, o otvorení domu smútku v Silbaši. Sú tu i prvé žatevné reporty z našich osad a pekné školské správy z pivnice a z Báču. Strany venované kultúre prinášajú obsiahlý report z 18. detského folklórneho festivalu Zlatá brána v Kisači, záznamy z literárnych večierkov v Petrovci a Vojlovici, zo súťaže rozprávačov a z literárnej súťaže na Slovensku. Rozhovor s predsedničkou bieloblatských matičiarov a to i o nezáujme spoluobčanov o kultúrne podujatia. Šport v Hlase ľudu sleduje úspechy stolnej tenistky Diany Holokovej z Kovačice na Slovensku. Jednotlivé futbalové kluby robia pomaly súvohu alebo dohrávajú jarné majstrovstva a osobitne sú spokojní pivničania, lebo ich Slávia postúpila bez jedinej prehry do Novosadskej oblastnej lígy. Pritom najmladší ložianski športoví rybári sa rovnako ako vlani stali majstrami Vojvodiny. Prvé júlové číslo Hlasu ľudu prináša magazínovú prílohu Mozaika a v nej i portrét primára Miroslava Mihaľa a dvojrozhovor o reštaurácii obrazov Zuzky Medveďovej. V našom týždenníku nevystali ani ďalšie pravidelné rubriky.